Ahojte, ja som Wolfík a dneska vítam vás u nového videa. Vítam vás ešte aj na mojom kanáli. Dnes si povieme, čo uvidíte na tomto kanále. Takže ideme na to. Takže OK, takže typek je AFK. Ojojoj, ušetríme strápenia. OK, takže vrátime sa späť k téme. Na tomto kanáli budem natáčať prevažne Brawl Stars a Fortnite a občas aj Minecraft a Roblox. A občas aj Minecraft a Roblox a chcel by som byť viacej aktívnejší na tomto kanáli a možno hrať. A Roblox premiestním asi na druhý kanál, takže tak ľudia, a toto je vlastne uvítacie videjko na tento kanál. Daj odber, bro, zaklikni ho, lebo budem mať šťastie a like. Keď nedáte like, tak nebudem vydávať videa, nerobím si srandu, takže napíšte do komentárov, že aké hry máte radi na mobile. Takže keď máš odber, napíš do komentáru me I'm done a uvidíš sa na každého konci videa. Takže cez